Zdravím vás, moje meno je Miro a pracujem v reklamnej agentúre Flexhouse. Dnes mám na vás jednu otázku. Dokážete postrhnúť rozdiel medzi vetami vytváram databázu a medzi vetou som databázový expert a vytváram podhubie pre vznik akéhokoľvek projektu? Alebo dokážete pocítiť ten rozdiel vo vete som administratívny pracovník a vo vete učím ľudí, ako si zjednodušovať administratívne práce? Alebo vidíte rozdiel medzi učím komunikovať a medzi učím ľudí, ako si jednoduchými zmenami v komunikácii môžu vo svojom živote naštartovať zmeny? Dnes vám chcem povedať, že to, akým spôsobom opisujete svoje podnikanie, svoje služby a produkty, môže mať dramatický dopad na to, akú hodnotu im následne prikladajú ďalší ľudia. A práve vo firme Flexhouse pomáhame klientom nájsť tie správne slova na to, aby vystihli vaše podnikanie, aby vystihli to, čo robíte. Aby už nemuseli vnúcovať svoje myšlienky pri rozprávaní o svojom podnikaní, ale naopak, aby začali naplňať potrebu druhých dozvedieť sa viac. A vy už nemusíte študovať stohy kníh a stačí, ak prídete k nám a spoločne nájdeme riešenie na to, ako vdýchnuť vašim myšlienkám nový život. Tešíme sa na vás.